Ahojte! Poďme si povedať základné informácie o maďarských diaľničných známkach a celkovo o diaľniciach v Maďarsku. V prvom rade si vysvetlíme základný kľúč k maďarským diaľniciam. A to, že diaľnica je vždy označená písmenom M a zelenou farbou značenia. Veľa ľudí sa v Maďarsku nechá zmiasť označením cesty písmenom E, napríklad E75, E60 a podobne. Označenie E znamená Európske cestné ťahy, teda medzinárodné označenie trasy. Preto platí, že jedna E-cesta môže viesť po diaľnici, aj po rýchlostnej ceste, aj po obyčajnej štátnej ceste. A to býva veľmi mätúce, preto označenia E vôbec neriešte a zapamätajte si jednoduché pravidlo. Diaľnica a spoplatnená cesta je vždy M. Keď je tam M-ko, potrebujete diaľničnú známku. A teraz k diaľničným známkam. Maďarské diaľničné známky sa volajú E-matrica a fungujú elektronicky, teda nedostaneš žiadnu nálepku na sklo. Známka je viazaná na tvoju ešpézet vozidla a krajinu registrácie. Platnosť sa kontroluje kamerovým systémom na diaľniciach. Známky sa rozdeľujú jednak podľa kategórie vozidla a potom podľa dĺžky platnosti. Osobný automobil patrí do kategórie D1. Podľa toho, čo vám vyhovuje, si môžete vybrať z týchto možností. Prvá je denná diaľničná známka Daily National. V čase natáčania tohto videa stojí 5550 forintov, čo je približne 15 eur. Druhá je 10-dňová Weekly. Stojí 6900 forintov, čo je približne 19 eur. Tretia, mesačná, celonárodná, Monthly National. Stojí 11 170 forintov, čo je približne 30 eur. A potom sú tu ešte 3 možnosti celoročnej diaľničnej známky, ktoré sú vhodné pre tých z vás, ktorí potrebujete využívať maďarské diaľnice viackrát do roka. Rozdiely v cenách sú veľké, preto ak používate iba určité úseky, spozornite. Môžete výrazne ušetriť. Klasická ročná celonárodná známka je Annual National. Platí vždy do 31. januára nasledujúceho roka. Cena je 61 760 forintov, čo je približne 163 eur. Potom je tu zaujímavá ročná župná známka Annual County, ktorá stojí 7190 forintov, teda približne 20 eur za jeden región na rok. Napríklad, ak cez Maďarsko len prechádzate do Chorvátska po trase, ktorú odporúčame v našom inom videu, hore je preklik naň, postačia vám 3 regionálne známky. Győr, Moson, Sopron, to je jedna, Vas a Zala. Za celý rok tak zaplatíte približne 60 eur. Prípadne môžete región Zala vynechať a obísť krátky úsek diaľnice na juhu. Vtedy vás ročné využitie diaľnice vyjde len na 40 eur. A posledná je tu novinka roku 2026. Annual M1 Regionál. Regionálna známka, ktorá je platná pre úseky diaľnice M1 v týchto maďarských župách: Pest, Fejér, Komárom Esztergom a Győr Moson Sopron. Cena je približne 15 000 forintov, teda okolo 40 eur. Veľmi dôležité je teraz povedať, že na internete existuje množstvo portálov, ktoré ponúkajú predaj maďarských diaľničných známok. Avšak väčšina z nich sú len sprostredkovateľské stránky. Tieto stránky si za samotný nákup známky pripočítavajú vlastnú províziu. Jediná oficiálna stránka, kde 100% neplatíš žiadnu províziu a kupuješ známku priamo v štátnom systéme, je ematrica.nemzetiutdij.hu. Na tejto stránke sa môžete zaregistrovať, čo vám výrazne zjednoduší ďalšie nákupy diaľničných známok. V účte sa vám uložia údaje o vozidle, ako napríklad ešpézet a krajina registrácie,
takže ich pri ďalšom nákupe nemusíte znovu zadávať. Po kúpe diaľničnej známky vám príde potvrdzujúci e-mail. Zároveň si potvrdenie o kúpe viete kedykoľvek znovu stiahnuť priamo zo svojho účtu, ak ste na stránke zaregistrovaní. Je to veľmi dôležité, najmä preto, že sa v praxi stáva, že pokuty za jazdu bez platnej známky prichádzajú aj s výrazným časovým odstupom. Vďaka uloženému potvrdeniu o kúpe viete aj po rokoch jednoducho preukázať, že ste diaľničnú známku mali zakúpenú a platnú. Tak teda, jo utatky Vánok, šťastnú cestu, priatelia.